Opäť sa hovorí o sledovacom systéme alebo softvéri Pegasus. Podľa informácií denníka N vraj týmto systémom disponuje Slovenská informačná služba. Nepotvrdila to, ale ani nevyvrátila. Hovorím opäť, pretože už možno si spomínate, pred rokmi preniklo na verejnosť, že tento systém používali v niektorých krajinách Európskej únie na sledovanie opozície a novinárov. Vznikla dokonca aj vyšetrovacia komisia Európskeho parlamentu. No ale keď sa vrátime späť do súčasnosti, teraz je ten systém možno na Slovensku. Čo všetko dokáže, ako funguje, ako sa pred ním chrániť, o tom sa budeme rozprávať v tejto epizóde 24 podcastu. Moje meno je Jano Mečiar a môjim dnešným hostom je etický hacker zo spoločnosti Citadelo Tomáš Zaďko. Dobrý deň. Dobrý deň. Najprv trošku necháme Pegasus bokom. Etický hacker, čo to znamená? Čo si pod tým vieme predstaviť? Etický hacker je človek, ktorý dokáže hekovať v, v takomto ľudovom zmysle slova, to znamená, že má znalosť, dokáže prenikať do systémov, rozumie tej bezpečnosti z toho tzv. ofenzívneho, čiže útočného pohľadu, ale robí to eticky s cieľom pomôcť. Čiže my typicky dostaneme zákazku, kedy firma si nás najme, aby sme otestovali ich systémy. My sa s nimi dohodneme, že im môžeme nabúravať systémy. Oni následne na základe toho dostanú od nás informáciu, report, čo sa nám podarilo heknúť a čo oni majú urobiť, aby sa to na budúce nestalo. Vy ste už v ako 12-ročný hekovali čo som čítal uh, hej, také ako som si hekoval v hrách, aby som vojačikovia mali viacej životov a tak kde vlastne som musel priznať to ako sa to tam uklada v tej hre aby som si to tam dostal, dokázal pozmeniť a podobne No dobre, toto už len také na predstavenie úvodné Ako to je s tým Pegasom? Čo to je za systém? Pegasus je systém, ktorý je skupinou menších nástrojov, ktoré v celom tom celku slúžia na to, aby dokázali prenikať to zariadení typický telefónov. Je postavený veľmi silným spôsobom. Medzi také najviac diskutované vlastnosti patrí to, že v ideálnom prípade dokáže robiť tzv. zero-click prieniky. To znamená, že pokiaľ na mňa niekto zautočí týmto systémom, tak ja nemusím urobiť vôbec žiadnu chybu. Typicky totižto tie prieniky sa, tak ako bežný človek sa s ním dokáže s nejakým útokom pod vodom stretnúť, je, že napríklad dostanem na bazoši nejakú stránku, že sem treba vyplniť kreditnú kartu, alebo príde mi nejaká sms že sa zastavil môj balík, to je veľmi typické An... na Slovensku, a musím urobiť nejakú chybu. Tu nemusím urobiť žiadnu chybu, môj telefón môže byť vyhekovaný bez toho, aby ja som urobil akúkoľvek interakciu. To znamená ten zero click, že netreba nula klikov. Nula klikov, uh -huh. netreba na nič kliknúť uh -huh. a ja sa môžem stať obeťou. Vie sa, ako to vlastne funguje? Viem, že to je extrémne tajná vec, ale predsa len asi nejaké, nejaké informácie existujú. Vie sa do veľkej miery. My nikdy nevieme, aké sú novinky v tej najnovšej verzii alebo v tej aktuálnej verzii. Nevieme, akú presne licenciu dostala SISKA, ak ju teda údajne dostala. To, čo vieme, je na základe historii, na základe analýzy historických vzoriek. Pretože je Počas rokov je viacero prípadov, kedy nejaký novinár alebo disident alebo niekto zistil, že bol infikovaný. A následne s nejakými uh, organizáciami, ako napríklad Amnesty International uh, a spolu s nejakými technickými ľuďmi, robili analýzu toho daného telefónu, tam našli vzorku toho Spyveru, na základe tej vzorky dokázali zistiť, čo ten Spyver dokáže. Zároveň sú nejakí whistleblowery, ktorí... Uh, zverejňujú nejaké čiastkové informácie o tom, ako to funguje. A na základe toho vieme, ako to fungovalo historicky a to, ako to funguje dnes, sa možno dozvieme neskôr, keď zase niečo unikne, ale oni to zároveň nevedia každú chvíľu prerobiť na 100%, čiže aj tá dnešná verzia do veľkej miery bude mať shodné funkcie s tým, čo poznáme z minulosti. Mm -hmm. No ako sa dá teda takto preniknúť do telefónu bez toho, aby som, o tom, aby som urobil čokoľvek? Tie, Napríklad telefónu. Jasné. Tie delivery metódy, čiže tie metódy toho, že ako ten, ako ten útok technicky prebieha, vedia byť rôzne. Zároveň majú rôznu hodnotu. Uh, tie, akoby tie, tie techniky. Čiže ten software to pravdepodobne robí tak, hovorím pravdepodobne... Áno, lebo samozrejme, nevieme podrobnosti. Že že on samozrejme skúša najprv tie naj, v úvodzovkách najlacnejšie a najjednoduch najjednoduchšie metódy. Čiže pokiaľ uh, ja mám nejaký starý a neaktualizovaný telefón, tak on si nemusí uh, míňať uh, rovno z prvej tie najcenejšie Sa. On použije nejakú staršiu kartu, nejaký mm -hmm. starší uh, exploit, staršiu uh, metódu prieniku, ktorá keď zafunguje, nemusí použiť niečo lepšie. A on takto skúša, až kým teda keď že musí naozaj použiť to najcenejšie, tak použije to najcenejšie. My napríklad vieme, konkrétny prípad, ako v minulosti fungoval jeden z takýchto zero click útokov, používateľ dostal MMS správu, v MMS správe bol nejaký obrázok, nejaké JPG, a toto JPG to bol špeciálne upravený súbor, ktorý počítal s tým, že v tom telefóne je konkrétna softverová knižnica, ktorá chce dekodovať, čiže spracovať v tom telefóne ten obrázok, tak, aby, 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 sa videli, zobrať, aby, sa aby sme ho videli. No a on túto softverovú knižnicu v podstate obalamutil tou nejakou zvláštnou formou toho obrázku, aby začal robiť niečo iné. A v tom momente už začne vykonávať tie príkazy, ktoré tam poslal ten Pegasus. Mm -hmm. Druhým krokom je, že on sa snaží získať, zase obalomňutiť nejakú inú časť toho systému v tom telefóne, čiže je to iPhone alebo Android, v tomto prípade to bol iPhone a získať systémové privilégia, aby nemal žiadne obmedzenia, aby mohol robiť úplne všetko. Tento druhý krok je dôležitý kvôli tomu, lebo typicky tie aplikácie v telefónoch sú obmedzené na nejaký svoj obmedzený priestor a ja keď chcem z jednej aplikácie pristupovať k, tátem, k druhej aplikácie, musím to na úrovni operačného systému nejako povoliť. Dávať povolenia. Veď to občas telefóny robí, Preste že dajte tak. povolenie také alebo onaké. Ale to... v tomto mm -hmm. momente, keď už je ten druhý krok úspešný, tak zrazu ten software môže všetko. Ja o tom vôbec nič neviem. A následne v tom preukázanom prípade z minulosti dokonca sa tá správa vymaže. Čiže ten útok vie, vie v ideálnom prípade zbehnúť tak rýchlo, že ten telefon mi ani nezazvoní, nezavibruje, nebude tam žiadna notifikácia celé to zbehlo tak. Rýchlo že ja sa nedozviem vôbec nič. Uh -huh. A telefon je plne hacknutý pod kontrolou niekoho iného. To znamená, dobre to chápem, že uh, tí tvorcovia toho softveru Pegasus využívajú uh, potenciálne diery v bezpečnosti toho telefónu? Presne tak. Oni používajú potenciálne diely, diery v bezpečnosti a z, ako ich získavajú je tiež veľmi zaujímavé, pretože v tom je obrovský trh. Uh, trochu sa vrátime k tomu etický a neetický mm -hmm. hacker, pretože v etickom hackingu funguje taký princíp, volá sa to responsible disclosure, čiže nejaké zodpovedné zverejnenie. Uh, my napríklad, keď sme našli veľmi zásadnú chybu v jednom veľkom softveri, mohli sme s tým hackovať strašne veľa serverov po celom svete. A my sme vtedy mali principiálne dve možnosti. Po A môžeme toto niekomu predať a to sa predáva za obrovské, obrovské peniaze. Po B môžeme informovať toho tvorcu toho softveru, že takéto niečo sme našli, chceli by sme o tom zverejniť informáciu a chceme sa s vami dohodnúť, že vy máte mesiac na to, aby ste to opravili a ľudia si nainštalovali tie záplaty. Hej. A teda väčšina etických hekerov robí práve túto možnosť, že dohodne sa s tým výrobcom, aby to opravili. Lenže potom sú uh, ľudia, ktorí to tomu výrobcovi, uh, výrobcovi nenahlásia a oni to potom predajú nejakej firme, ako je napríklad NSO Group, alebo nejakým uh, brokerom, ktorí to nakupujú a predávajú tieto exploity. A na tom vedie zarobiť oveľa viac a potom sa to práve používa na takéto prieniky. Mm -hmm. Lenže ono, tie diery, tak ako sa objavujú, tak sa priebežne aj plátajú. To znamená, že neustále sa musia hľadať nové a nové. Predpokladám, že aj tvorcovia Pegasusu alebo Pegasu alebo aspoň častých tvorcov musí pracovať neustále na tom, len aby hľadali tie diery. Áno. A práve preto je pre nich dôležité, aby si nemínali tie najväčšie SA rovno z prvej, pretože každé použitie, tak ako som pred chvíľou hovoril, že oni najprv začnú používať nejaké tie staré prieniky a keď nezafungujú, potom skúšajú lepšie a lepšie, pretože každý jeden prienik, každý jeden hacknutý telefón zvyšuje tú šancu toho odhalenia a oni to odhalenie nechcú. A pokiaľ ten výrobca čiže napríklad, ja neviem, že, že Google alebo Samsung alebo Apple v prípade iphone nevedia o tom, že tam tú chybu majú, tak ju nevedia opraviť. Oni ju vedia opraviť, až keď o tej chybe je. vedia, až keď vidia to konkrétne zneužitie, kde presne tá chyba je. Mm -hmm. A na toto sa dá prísť práve až počase, keď sa to prevalí, ako ten útok funguje, v čom spočíva tá chyba a potom ju vedia mm -hmm. opraviť. Uh, No a oni vlastne vždy musia hrať túto hru, že oni samozrejme si zbierajú nejaké ďalšie SA do rukáva toto presne to odhalenie toho, že vlastne daný telefón alebo dané zariadenie je heknuté, to bol myslím aj prípad z Polska, tam jeden opozičný politik sa mu začalo zdať byť podozrivé, že sa objavujú jeho súkromné konverzácie v médiách a postupne aj myslím, že ste spomínali Transparency International, sa prišlo na to, že práve na, na, na jeho telefón použili, použili tento systém Pegasus. Vie sa o tom, že ako sa používa v Európe, že v v akom, akom množstve, alebo ako je rozšírený treba v rámci Európskej únie? Sú nejaké odhady, vieme napríklad aj o maďarskom opozičnom novinárovi, ktorý, ktorý bol obeťou Hovorí sa, myslím, o nejakých 14 krajinách, ktoré, mm -hmm. ktoré to majú, ale nikto nám to uh, nepotvrdí. Uh, to, čo sa akoby, vie a veľmi je to kritizované, je, že, že vo svete bol Pegasus uh, použitý voči mnohým uh, disidentom, opozícii, novinárom, kde vlastne častokrát sa diskutuje o tom, že dobre, že, že je to... Dobrý nástroj, zlý nástroj, je to, je to, je to taký odrazový mostík do takej eticko- politickej diskusie, ale práve preto, že mnohokrát bol použitý v prípadoch, kedy väčšina ľudí sa shodne na tom, že tak toto pekné, čisté, etické nebolo, tak s, to má veľmi často taký prívlastok, že je to krvavý software. Mm -hmm. Ono to aj, pokiaľ viem, vzniklo s tým, že to má slúžiť v boji proti terorizmu, aspoň s tým to NSO Group vyvinuli. Dokonca, pokiaľ viem, povolenia na predaj toho softveru dáva Izraelské ministerstvo obrany, čiže je to kontrolované a strážené. No ale aj napriek tomu sa to vie dostať do nesprávnych rúk, podľa všetkého. Vyzerá to tak, ono zároveň i každý nástroj vie byť, vie byť dvojsečný rovnako, rovnako mm -hmm. aj tento nástroj. No dobre, vráťme sa teraz opäť k tým technickým veciam. Hovorili e, sme, že um, odhalenie toho, že človek má uh, v telefóne alebo v zariadení uh, nainštalovaný Pegasus, alebo že Pegasus ho sleduje uh, je skoro nemožné. Existujú ale aj nástroje, ktoré to umožňujú nehovorím, že zistiť, ale naznačiť. Je to, je to veľmi ťažké, až nemožné. Existujú nástroje, zároveň tie nástroje... Existuje nástroj, ktorý je verejný, práve vďačíme zaň uh, Amnesty International. Uh, zároveň tým, že je ten uh, nástroj verejný, tak uh, firma NSO Group ho samozrejme má non-stop v hľadáčiku a oni sa snažia upraviť ten Pegasus tak, aby tento nástroj od Amnesty International bol neúčinný. Bol neúčinný mm. hej? Takže, kým v, v nejakom momente v minulosti to fungovalo, tak uh, dnes to môže fungovať oveľa menej. Zároveň stále je to taký, že naj lepší rýchly nástroj na to overenie. Uh, pokiaľ by dneska niekto chcel naozaj si byť čo najviac istý, či je alebo nie infikovaný, tak asi by bolo určite dobre začať použitím toho nástroja ktoré je veľmi rýchle a v zásade aj lacné, ale na nejakú naozaj hĺbšiu analýzu by bolo treba robiť e, seriózny výskum a sledovať, čo sa tam deje v tom telefóne. Mm -hmm. Zároveň oni naozaj si dávajú veľký pozor na to, aby ten nástroj za sebou nenechával stopy, vždy tam nejaké stopy zanechávajú, ale snažia... Myslíte uh, Pegasus, aby za, zane... Pegasus, mm -hmm. áno. Uh, aby Pegasus uh, nezanechával stopy, zároveň všetky tam nejaké sú, takže je to taká, taká neustála hra. Ja som vás počul rozprávať o takom nástroji, ktorý dokáže urobiť veľmi hĺbkovú analýzu toho telefónu, ale nie je to veľmi zase jednoduché na, na druhej strane. Je to skôr pre... Mobile špec verification špecialistov. O čo ide? Je to, toto je ten nástroj od Amnesty International. Aha, to je ono. To Aha. je ono. Hej. Čiže on, on to dokáže je to... Je to dobrý nástroj, zároveň má, má určité obmedzenie. Je voľne dostupný, to by sme mohli, je mohli voľne dostupný. povedať, akurát to vyžaduje si dosť veľké asi skúsenosti a vedieť je, s tým pracovať. Jeho, je, je to nástroj, ktorý... Uh, akýkoľvek e, taký technicky statnejší človek, programátor alebo systémový administrátor e, dokáže obsluhovať, ale nie je to nástroj, ktorý by dokázal obsluhovať bežný používateľ počítača. Hmm. A navyše ste spomínali, že on dáva aj také zaujímavé výsledky, že dáva dva Áno, buď viem, že infikovaný som, alebo neviem, či som infikovaný. <laughs> Čiže nevie povedať, že nie. <laughs> nikdy neviem povedať, že infikovaný nie som. Toto vie v zásade povedať iba firma NSO Group, ktorá mm -hmm. to prevádzkuje. A dokonca aj tá vie povedať iba, že či som infikovaný systémom Pegasus, či som infikovaný nejakým iným systémom, nejakou inou tajnou službou, tak to nevie mm. nevedie povedať ani oni. No, toto je liečba, čo sme hovorili. Existuje nejaká prevencia? Keď na začiatku ste hovorili, že teda človek nemusí urobiť žiadnu chybu, napriek mm. tomu sa môže stať obeťou Pegasu. Uh, to je ťažká, uh, dobrá otázka, náročnejšia odpoveď. No. Pretože áno, existuje, ale akoby je, to, je to veľmi strmý kopec, uh, pre, pretože málo kto uh, chce ísť do takých náročných bezpečnostných opatrení, uh, ktoré by mu uh, znepríjemňovali život. život mm -hmm. hej? Pretože v zásade tie bezpečnostné opatrenia, ja nikdy neviem, čo, uh, čo na ten môj telefon majú. To, čo v princípe uh, funguje, sú také až op uh, také bezpečnostné opatrenie operatívneho charakteru. Čiže napríklad ja používam môj primárny telefón, o ktorom viem, že môže, môže byť hacknutý a popri tom mám nejaký druhý, keď som napríklad novinár a pracujem na nejakom inve, investigatívnom prípade, viem, že teraz tri mesiace budem na tom pracovať, tak na tie tri mesiace ja si zabezpečím separátny telefón, zároveň si vyberiem nejaký, ktorý má, je známy tým, že má takú je naozaj vyrobený s dôrazom na bezpečnosť, čo zabezpečuje hlavne voľba opračného systému. V bezpečnostnej komunite sa odporúča Graphen OS. Mm -hmm. Takže ja si kúpim e, druhý telefón, nainštalujem si tam tento opračný systém, ideálne si ten telefón kúpim v zahraničí. Buď tam vôbec nebudem mať SIM-kartu a budem používať iba Wi-Fi, alebo si kúpim SIM-kartu v zahraničí a aj vtedy si budem dávať veľký pozor. Vedomosť, že ja takýto telefón používam, bude mať čo najmenej ľudí, budem ho používať na samostatnej sieti, nebudem ho stále nosiť so sebou. V zásade na to, aby človek dokázal v takomto režime fungovať, by mal ideálne dostať nejaké hodinové, dvojhodinové školenie, mal by aj ten telefón mu nastaviť nejaký bezpečnostný expert. A ani potom nemá úplne vyhraté, ale má výrazne lepšiu situáciu a zároveň má zásadne skomplikovaný mm. život, pokiaľ chce naozaj dodržiavať všetky tie bezpečnostné opatrenia. Takže tá obrana je možná, ale je ťažká. A čím je efektívnejšia, tým je ťažšia. Mm. Čo to je ten Grafen OS? Grafen OS je e, verzia Androidu ktorá bola špecificky stvorená na to, aby bola veľmi, veľmi bezpečná. A súčasťou toho, tej bezpečnosti je, že sú tam nejaké modifikácie oproti bežnému Androidu, ako ho poznáme. Napríklad tam nie je taký ten bežný systém inštalácie aplikácií, kde ja idem na nejaký Play Store, stiahnem si tam aplikáciu, mm -hmm. toto tam nie je a musím si to tam inštalovať nejakým iným spôsobom. S čím zároveň súvisí, že tá inštalácia toho systému na ten telefón a potom nejaké prvotné používanie taktiež nie sú úplne triviálne pre bežného používateľa. Zároveň to ale nie je nejaké veľmi zložité na používanie. V zásade, keď má nejaký bezpečnostný expert, keď mi to nainštaluje a vyškolíme na to za prvú hodinu, tak potom už sa to dá mhm. používať pomerne komfortne. Stále sú tam nejaké rozdiely oproti tomu bežnému Androidu, Androidu, ktorý poznám z telefónu, ktorý si kúpim z obchodu. No hovoríte, že to je verzia Androidu, čo s iOS s iphone iOS takúto verziu nemá. iOS má ale vnútornú funkciu, takzvaný Lockdown Mode, čo je ani tu nevieme garantovať, ale to nakoniec ani pri Grafen OS nevieme garantovať, že to je neprelomiteľné. Neprelomiteľné neexistuje nič. Ale je to režim, v ktorom je obmedzený, je to režim iOS, čiže režim operačného systému v iPhone, ktorý je veľmi zásadným spôsobom obmedzený, čo sa týka nejakých technických funkcionalít. A výsledkom toho je, že oveľa menšie množstvo tých útokov tam bude fungovať. Mm -hmm. Schválne hovorím oveľa, väčšie, oveľa, Men, menšie, menšie, oveľa menšie množstvo. Nie je to nula. Nikdy to nie je nula. Určite to nikdy nie je nula. Veď konec koncov, aj vy ste spomínali, že z historických tých štatistík, o útokov, o ktorých sa vie, tak väčšinou sú obeťami iPhony. Väčšinou sú obeťami iPhony. Tu potom vzniká tá otázka, že dobre, že sú na tom iPhony bezpečnostne horšie. Možno áno, možno nie. Uh, nemusíme to s určitosťou vedieť. Môže to byť do veľkej miery spôsobené aj tým, že častokrát tie uh, ciele, tí nejakí vysoko postavení ľudia, ktorí práve sú v hľadáčiku tých tajných služieb, si skôr kúpia a iPhone ako Android. Mm -hmm. uh, ako ste hovorili, že prelomiteľné je všetko, že akože ano. totálna absolútna bezpečnosť v tomto smere neexistuje. E, existujú nejaké možno príznaky, že by mohol byť ten telefón potenciálne heknutý, že podľa čoho by to človek mohol mať aspoň podozrenie? Skôr nie ako áno. E, traduje sa také, že keď sa ten telefón prehrieva, e, ako... Principiálne mohlo by to byť, ale pravdepodobne to tak nie je, pretože áno, keby niekto urobil nejakú veľkú analýzu fotiek priamo na mojom telefóne alebo si stiahoval veľké množstvo údajov, tak asi sa mi bude viac vybíjať baterka a viac sa bude ten telefón prehrievať, ale zároveň je veľmi, veľmi jednoduché... Uh, urobiť to, aby sa takýto príkaz vykonával až vtedy, keď ja ten svoj telefon pripojím na nabíjačku a vtedy sa, pre, pre, vtedy sa zohrieva už mm -hmm. len tým, že je na tej nabíjačke. Takže m, pravdepodobne vieme si domyslieť, že keď sa oni snažia čo najviac skrývať tú aktivitu, tak toto tam pravdepodobne majú tiež. A tým pádom m, ja si neviem predstaviť nejaký uh, zaručenú indíciu alebo nejakú efektívnu indíciu toho, že ja by som mohol zistiť, že som hacknutý. Čiže on ten telefón sa správa stále normálne Sta správa bez toho, bez... úplne normálne, všetko mi funguje, mm -hmm. ja si nevšimnem vôbec vôbec žiaden rozdiel. Mm -hmm. Čítal som kde-si, že okrem takých tých štandardných bezpečnostných zásad, aktualizácií softvéru a podobné veci, že občas môže pomôcť aj že reštartovať telefón. Áno, môže pretože po tom, čo ten prienik prichádza, vykonajú sa tie, tie fázy, teda tie, hlavne tie, tie, prvé dve, tak on si niektoré tie útoky fungujú tak, že oni zabezpečia tzv. persistenciu, to znamená, že keď sa ten telefon reštartuje, tak už ten systém, už ten spyware, ten software, ten Pegasus alebo čokoľvek iné, tam už bude. Ale ak je to urobené takýmto spôsobom, tak to znamená, že oveľa ľahšie sa to bude dať v budúcnosti analyzovať. Takže môžeme predpokladať, že vo, v mnohých prípadoch budú oni preferovať tú verziu, kedy sa to tam neuloží na to lokálne úložisko v tom telefóne a zostane tá infekcia iba v pamäti a tým pádom je, keď ten telefón reštartujem, vypnem a zapnem a ten systém v tom telefóne sa spustí na novo, tak už v tom na novo spustenom systéme to tam nebude uh -huh. a v takom momente ho bude potrebné nainfikovať znovu. Čo znovu stojí nejakú energiu, uh -huh. pravdepodobne nejaké peniaze, nevieme presne, ako je to licencované, ale špekuluje sa, že tá licencia je taká, že platí sa za každú infekciu, čiže v princípe, keď to reštartnem, tak oni si musí kúpiť na novo hacknutie mm -hmm. toho, toho telefónu. Pravdepodobne tam bude možnosť toho, aby to prežilo aj ten reštart, ale tým sa zase zvyšuje tá šanca na tú analýzu a tým pádom celé to odhalenie zraniteľnosti a akoby vyťahanie tých toho z rukáva, ktoré už sa následne nebude, ne nebude dať uh, používať. Spomínali ste licenciu a platenie. Uh, vie sa, samozrejme nevie sa, ale aspoň existujú nejaké dohady, špekulácie, že ako to vlastne funguje, že čo vlastne tá inštitúcia alebo štát alebo ktokoľvek si už Pegasus kúpi, čo vlastne dostane. Dostane balík softveru, že tu máte na, alebo dostanú služby. Uh tie špekulácie sú... Skôr to vyzerá tak, že to má dve strany. Že na jednej strane je vôbec o tom, že máme nejakú zmluvu, že vám toto poskytujeme, že je tam nejaká akoby štandardná, štandardná suma, ktorá sa platí a potom sú tam platby za jednotlivé prieniky. Mm -hmm. Čiže oni dostanú nejaký, oni pravdepodobne dostanú nejaký ovládací panel, cez ktorý oni vedia, tak povedieť, namieriť a stlačiť spúšť, ale potom tú pomyslenú gulku vystreluje tá samotná spoločnosť, ktorá ten software pre prevádzkuje. Čiže je to skôr služba ako software. Aha, čiže takto to asi funguje. No, my sme tu celý čas rozprávali o telefónoch, v podstate len o telefónoch sme hovorili, toto sa netýka treba z počítačov. Tento Pegasus nie je zacielený aj na počítače, alebo nemôže byť zacielený na počítače? Určite môže, zároveň Pegasus určite nie je jediný software takéhoto druhu. Ako vieme, že nie je takýto software, mm -hmm. jediný software takéhoto druhu, aj v minulosti boli iné softvery. Ak aj to nie je celý jeden kompaktný softverový produkt, alebo softverová služba, tak sú, vieme napríklad už zo starých, viac ako 10 rokov starých tzv. Snowdenových líkov, čiže tých dokumentov, ktoré vyniesol Edward Snowden, kde americká NSA mala interný katalóg s metódami na prienik, kde už vtedy pred desiatimi rokmi bol veľmi košetý, veľmi zaujímavý. Zároveň sa dá predpokladať, že Podobné katalógy, podobné týmy alebo softverové uh, balíky majú aj iné silné vlády. Rúsko, Čína, Austrália. V zásade toto je v záujme každej väčšej, silnejšej vlády, aby takéto schopnosti mala. Dneska je kybernetická vojna, kybernetické útoky. To, to už dávno nie je uh, vedecká fantastika v bežnej... V bežnej praxi sa to používa už mnoho rokov. Akorát my o tom nevieme. Respektíve občas sa to dostane na povrch a začujeme to treba Pre, spravodajstvom. Čiže Pegasus má smolu v tom, že sa o ňom hovorí, vieme, kto ho vyrobil, vieme, kto ho predáva, za akých podmienok a tak ďalej, ale môžu existovať desiatky, možno stovky podobných nástrojov, o ktorých ani netušíme. Skôr by som to videl na desiatky, asi nie stovky, lebo akoby tie stovky tých, tých maličkých jednotlivých nástrojov určite existujú ako stovky tisíce aj viac, ale toto je veľký komplexný balík, ktorý vám umožňuje, keby ste to vydostali do rúk, tak vám to umožňuje hekovať bez znalosti hekovania. Uh -huh. A toto, je, toto práve dáva, kombituje dokopy silu a výsledky práce veľkého množstva hekerov a toto je na tom to silné, že už je to hotová vec, ktorá vám umožňuje robiť veľmi veľké veci bez toho, aby ste vy tomu museli do detailov rozumieť. No podľa toho, čo hovoríte, je nejaký únik? predtým, dá sa predtým... Napadlo mi, čo takto používať 20 rokov staré telefóny. A tie majú svoje problémy tiež, ale teda <laughs> áno, hej, pokiaľ... pokiaľ ja, ja si nemyslím, že to je riešenie. pretože pokiaľ budete používať 20 rokov starý telefón, tak uh, potom akákoľvek sms alebo telefonát ide cez tie staré oldschoolové systémy, na mm -hmm. ktoré každá tajná služba už má od, odjak živá možnosti a opočúvania. Čiže tí to vedia. Hej? Mm -hmm. Toto vlastne bola aj taká... sa ľudia pýtali, že tak moment, že ako je to možné, že vy bezpečáci, vy ste nám odporúčali, že používajte signál a tríma, že to tajné služby nebudú vedieť čítať. Tak ono je to o tom, že typický tajná služba v tej akoby, tie legálne spôsoby odpočúvania sú postavené tak, že každý telefonický operátor má niekde vo svojej infraštruktúre nejakú krabičku a ktorú mu tam tá tajná služba dala. A operátor vie, že to tam je, čokoľvek cez to môže prejsť, ale ten operátor nevie presne, čo sa tam deje. SMS-ky a telefonáty a a a a cez to prechádzajú v, nešifrovane, v nešifrovanej podobe. Keď používame tie šifrované aplikácie ako signál alebo Threema, tak to, čo tam prejde, je nečitateľné. Dokonca ani prevádzkovateľia tých aplikácií a tých sietí to nevedie prečítať. Lenže keď už je to u mňa, a ja keďže vidím tú správu na, na displeji, tak zjavne je dešifrovaná. Ale už to je nejaký textový ona už, súbor. Áno, už hmm. je to textový súbor. Čiže keď ten Pegasus je u mňa zašifrovaný, e, ke, nainštalovaný, tak ten Pegasus si ten textový súbor prečítať vie. A preto vrátiť sa k tým starým telefónom nie je riešenie. Čiže pokiaľ naozaj niekto je ja by som tu ako že. Ne... Ja, ja nechcem radiť kriminálnikom, no, ale jasný, tie jasný. tie ako rady sú univerzálne. Čiže keď, keď nejaký disident alebo nejaký investigatívny novinár potrebuje sa zabezpečiť. tak treba to riešiť kombináciou tých technických a operatívnych bezpečnostných opatrení, mať nejakú dobu samostatný telefón, o ktorom sa nikto nedozvie a potom ho vymeniť počase. Mm -hmm. To je možno také jediné riešenie. Ale v každom prípade rozprávanie to bolo veľmi zaujímavé. Ďakujeme za to, že ste prišli do štúdia. Ďakujem veľmi pekne.